Cenu sme zjednali a môžeme veselo vrčať. Promenáde SAHL HASHEESH. Takže našu jazdu začíname pri hoteli Piazza a pokračujeme cez The Old Town SAHL HASHEESH až vlastne po koniec zálivu. Takže skúsime to prejsť celé a máme na to celú hodinu. Práve ideme cez časť, ktorá sa nazýva The Old Town SAHL HASHEESH a pôjdeme postupne ďalej. So we are toto je hotel Kaiser Romance. So we are starting our ride close to the hotel Piazza, and we'll continue through the old town of SAHL HASHEESH till the end of the whole bay, almost as far as the Makadi Bay starts. So this is the beach of Kaiser Romance Hotel, and on the right side you'll see some construction buildings, so you'll see more such constructions on the way. Teraz prichádzame k námestičku, ktoré sa volá Arrivals Piazza. Pekne ho obídeme z ľavej strany. Námestičko je napravo. Zhruba asi 300-400 metrov dlhé, krásne námestie, ktoré detailnejšie uvidíte na ďalšom videu. Toto je nejaký šiša bar, ktorý býva večer dosť obsadený alebo dosť plný. A teraz prechádzame vlastne popri tom námestí, ktoré som spomínal. Pôjdeme za chvíľočku okolo hotela The Old Palace. Uvidíme ho zľahka, vlastne len jeho pláž. So we continue along the coast on this road, which is called like Promenade. And on the left side we can see the Old Palace beach, and on the right there is Old Palace. We will not go further to the resort, we will just pass along the road, along the way. Tu je tiež jedna z požičovní aut, tak tieto autička si môžete požičať na rôznych miestach, vlastne celej tej dlhej pláže. Vraj, teda čo som počul, to vlastní jedna firma, takže v podstate viac menej jedno, kde si ho požičiate, cena by mala byť podobná. Hodina na aute, tam sú auta rôznych veľkostí, my sme mali najmenšie vlastne, ktoré je kapacitné pre 4 osoby a hodina stojí 20 €. S tým, že môžete skúsiť vyhadať, nám sa podarilo vyhadať na 15 €, pretože sme išli o 9 ráno, ktorá vlastne nie je žiadna nejaká zlatá hodina, kde by bol veľký záujem autička, takže sa nám podarilo dohodnúť na 15. Napravo vidíte Old Palace. So we negotiated the price of the golf cart from 20 to 15 euros. 20 is standard price. So it depends also on the size of the cart. Our cart was the smallest one with capacity of 4 people. Tu vidíme nejaký rozostavený obrovský areál, naozaj obrovský, tam šírka sa na 800 metrov, možno 1 kilometr, možno je to viac nejakých budúcich rezortov, neviem, to posúdiť, nedopatrali sme sa. A tu je naľavo taká nejaká pláž, kde vlastne občas vidíte nejaké slnečníky. Ďalej vlastne za týmto kvázi rozostávaným rezortom sa nachádzajú nejaký existujúci rezort, ktorý sa volá, myslím, Golden Beach, Golden Garden, Paradise Garden, to je ten názov. Takže to je vlastne rezort, kde nie je priamy prístup na pláž, na vlastnú pláž a užívateľia používajú vlastne mestskú pláž. Neviem, týchto rezortov rozostávaných je počas celej dĺžke vlastne zálivu dosť by som povedal. Nerátal som ich, možno ich je 8, možno 10. Čo som sa dopočul, tak vlastne počas pandémie došlo k pozastaveniu výstavby niektorých z týchto rezortov a developeri vlastne nedokončili stavbu. Neviem, kedy budú dokončené tie stavby. Vyzerá to dosť tak ako polnúro, keď sa prechádzate a vidíte krásne hotely a medzi nimi takéto rôzne rozostávané opachy. So there are a few resorts which are under construction, and what I heard is that due to the pandemic, some of them just the construction was stopped, maybe temporarily, hopefully temporary, and no one knows when they will be continued. They are on both sides, on this side of the shore or this side of the road, and also they are on the side further behind our luxury hotel.
I didn't count them exactly. There may be, I don't know, 7, 8, or 10, maybe. This looks to be the public beach, which may be used by the residents of the resort, which is just behind the resort, which was under the construction. There are a few existing resorts which have access to this public beach. So we are approaching the first hotel, the first resort, which is a luxurious resort called the Baron Palace. And there are a few really luxury, also as for the price. Two resorts. This one is Baron, and the other one is Premier Le Rêve. Yeah, this is Baron Palace. You see, it's really beautifully maintained, beautiful grass, and all the architectonic style shows that it's something bit different level maybe than the other hotel. So this is 5-star hotel. And what I have noticed, none of the hotels in the Bay has less than 5 stars. Takže tento Baron vlastne vyzerá byť taký luxusnejší hotel, ale naozaj aj je, čo sa týka cenovej ponuky. Patrí k tým najluxusnejším tu na v zálive, vlastne Baron a ďalší hotel Premier Le Rêve. To sú hotely, ktoré sú trošku cenovo inde ako ostatné hotely, ktoré sú tu na v zálive. A vlastne všetky hotely, pokiaľ som si všimol, všetky hotely tu na v zálive, v zátoke SAHL HASHEESH sú 5-hviezdičkové hotely. Nevidel som tam hotel s nižším počtom hviezdičiek. Medzi hotelmi zase sú také pusté priestory, nejaká púšť, kde možno niekedy niečo vznikne. Premier Le Rêve som spomínal, je to len hotel teda pre dospelých, ktorý je dosť vyhľadávaný aj napriek teda vysokej cene. Je dosť možné, že mimo sezóny v nejakých akciách sa dá zohnať za dosť slušnú cenu, ale asi to vyžaduje nejakú trpezlivosť a možno trošku risknúť, či náhodou nebude nejaký last minute alebo niečo podobné. Ale teraz sú to žiadané hotely a keď takto vidíte, už len na prvý pohľad sa dá povedať asi prečo. Proste je to štýlovo, architektonicky a nejak úpravou možno niečo iné ako ostatné hotely, ktoré sú v zálive. So, Le Rêve, one of the 2 most expensive hotels in the Bay. You see again a beautifully maintained, nice grass, a huge space, and the pools, everything looks really top-notch. Pláže budeme ešte vidieť v záberoch takto z cesty, na ceste naspäť, ktorú budeme absolvovať za chvíľočku. Zase vidíme ďalší rozostávaný hotel, presne to, čo som spomínal. Niektoré z týchto hotelov majú aj móra, pretože prístup do mora je trošku komplikovanejší, hlavne teda počas odlivu. Na to si treba dávať pozor pri výbere hotela v Egypte, nielen tu ale kdekoľvek v Egypte. Čo sa týka odlivov, proste odliv môže nepripravený zaskočiť. A potom ľudia vypisujú sklamané recenzie, ako mizne more a podobné veci. Takže ako naozaj to tak je. A je to aj u luxusných hotelov, takže nezáleží od toho, aká trieda hotela to je, proste aj luxusný špičkový hotel môže mať pláž, ktorá je pre bežných užívateľov dosť nepoužiteľná a môžu ju používať v podstate len z móla. Čo nie zrovna každému vyhovuje. So we are approaching another hotel. It's called Gravity Hotel, again 5-star hotel. These were really close to one another. Well, I mean, the Gravity at the previous hotel. There was no big gap in the form of the beach. And here is the aqua park. This is almost the end of the bay. Looks like sort of in the style of Disneyland. At least that reminds it Disneyland to me.
Tu je zase teda hotel, ktorý je s nejakým akvaparkom, ktorý mne osobne pripomína Disneyland, takže hotel Gravity, ktorý ako vyzerá na prvý pohľad zaujímavo. Či niekto ocení tento architektonický štýl, asi nie je až tak veľmi podstatné. Takže vraciame sa naspäť, urobíme takú otočku. Keby sme išli úplne na koniec zálivu, tak prídeme až k Makadi Bay. Ale nedá sa, táto cesta nevedie úplne tam, respektíve prvý hotel, ktorý tam je The Grand Makadi, tak k tomu sa nedá, myslím, odtiaľ to normálne oficiálne dostať, takže musíte ísť do hotela, aby ste museli ísť z opačnej strany, nie od pláže, ale vlastne od hlavnej cesty. At the end of the bay there is Makadi Bay, which is another bay here in the area, and it's a bit different from this bay, so I would say there are more palm trees, more green, and it's an older bay than this bay, or I mean the older hotels than the hotels here. It's different. It's beautiful snorkeling there, which is not the case here because the snorkeling is not the strong or the strength of SAHL HASHEESH Bay. There are some snorkeling places, but it's not much comparable to Makadi Bay, and there are not that many of them here in the SAHL HASHEESH. You see now it is a high tide. It's early morning, around maybe 9:30 this time, and in a few hours there will be a low tide, and therefore there is a pier, and also there are a few jetties with some other hotels. Teraz je ráno okolo 9:30 zhruba, takže vidíme vlastne voľným okom tak zľahka naľavo, že je v podstate ide o príliv, takže nevidíte to, čo som spomínal. Proste odliv, kde sa nedá voľnou nohou veľmi vojsť do vody, ale musíte ísť až molo a na konci mola pri niektorých hoteloch, myslím Tropitel určite, mám šnorchlovacie možnosti, takže tam sa chodí šnorchlovať. Neviem, v akej kvalite je šnorchel, ale chodia sa tam aj potapači. V podstate každý z týchto hotelov, takmer každý má nejaké diving center, ktoré organizuje pre vás cestu, alebo teda výlety na opotávanie. Takže vraciame sa tou istou cestou. Táto cesta, ktorou ideme, tá promenáda, ktorá má zhruba 10 km, nie je oficiálnou cestou pre normálne vozidlá, proste je to len vnútrorezortová cesta, respektíve cesta medzi rezortami, po ktorej môžu chodiť len tieto golfové autíčka, bicykle a nejaké elektrické alebo také motorky alebo sideky na baterku, ktoré som tiež videl v tých častiach, ako sa nachádza Kaiser Romance Hotel. So this promenade road is not an official road, or is not a public road for public transport. The public transport and the approach to the hotels is from the other side, not from this shore or beach side, but from the front side of the hotel. And the whole area of SAHL HASHEESH is secured and it's watched or guarded. So in order to get to the bay, you need to get through the checkpoint, which is quite common here in Egypt for many of the hotels. So, but there is a main checkpoint for the whole area of SAHL HASHEESH. Takže postupne sa vraciame. Sme si to načasovali tak zhruba, aby sme to stihli za hodinku vrátiť sa a odozdať autíčko. Zase sme pri Barom Paláci. Stále vidíme, že plážičky sú ešte viac menej prázdne a ľudia sa ešte len postupne presúvajú z hotelov na pláže. Pláže vyzerajú naozaj dobre, dosť priestranné, proste nie je to úplne nasekané slnečník na slnečníku, ako napríklad vy ste videli Makadi Bay pri hoteli Prima Life, kde je proste ako masaker, ako sú ľudia natlačení hlava na hlave. Tuto to vyzerá pekne, ako voľne, pohodička. Pri každej pláži je nejaké ihrisko na aktivity, tu máme ďalšie mólo, čo znamená, že tiež tu asi bude dosť veľký odliv. A teda vraciame sa ďalej, už sme pri Old Paláci. Vidíme, tu sú aj také tie vetrolamy, tie sú úplne super vec a to sú krásne rozostupy medzi slnečníkmi. Vetrolamy sú úžasné pre vlastne redukciu vetra, ktorý v niektorých ročných obdobiach býva dosť signifikantný
a takisto sú dobré pre také nejaké optickú separáciu od ostatných. Mám to rád, je to pri mnohých hoteloch a bohužiaľ nie je to pri našom hoteli Luxury, čo ma trošku akože prekvapilo, lebo som myslel, že to je pri takom hoteli úplná samozrejmosť, ale nie je to tak. So, now we are approaching Arrivals Piazza again, and we are maybe at the 2/3 of our journey. Again, we are in Old Town SAHL HASHEESH. On left side there is Kaiser Romance Beach, and there is also some public beach close to this, because behind these buildings it's not only hotels, but there is residential area, which means there are some apartments used by the owners or rented by some other people, and those are going to the beaches, to the public beach here in SAHL HASHEESH. It looks really nice, and it's quite many palm trees here, which I appreciate, even though I would appreciate more of them straight on the beach, but it's not happening here so much. On the left side it's in this old town. In fact, it's not very old town because it was finished in 2008. I mean, the residential areas here. So it's not like any historical site, but it's like tourist name, the old town, I would say, more for the tourists. And there are some shops, restaurants, cafes, and you can enjoy this here. In the evening, it's not so much crowded, so it's really it was low, maybe it was not still peak season in April, it was quite good. So there are some shops, as I have mentioned here. And I think you can buy basic things. Of course, pharmacy for Antino and some other important medicine. Here is a pier, quite long. I haven't walked on the pier. I'm not sure if it was accessible, but it looks like there was nothing special to see on the pier itself. Po tomto móle sme sa neboli nikdy prejsť, ani dokonca neviem, či je úplne otvorené. Je to možné, ale nejak sme to nepovažovali za dôležité. Tu sú takéto stĺpy, ktoré ako podobné z nich sú potopené na pláži Pyramísy, kde sa dá trošku šnorchlovať. Teraz to uvidíte maličko, teraz také tie bodky hovori, to sú tie stĺpy, pri ktorých je trošku taký ako nejaký tých základný šnorchel. Pre ľudí, ktorí nikdy ako nešnorchlovali, to môže byť postačujúce, ale pre skúsených šnorchlistov je to ako veľmi, veľmi jednoduché miesto na šnorchlovanie. Toto je à la carte reštaurácia, myslím si, že mexická, a patrí k hoteli Piramisa. Už sme pri Piramisa a za chvíľočku pri našej pláži. That one was à la carte restaurant, I think, from Piramisa Hotel. And now we are on Piramisa Beach, which is Long Beach, Piramisa and the Luxury Hotel, two beaches, but in fact it's one beach because the Luxury Hotel was created or built on the place of Piramisa Hotel. In fact, it was Piramisa which was refurbished and renamed and rebranded or renamed to the Luxury Hotel 5-star. Tak už sme na konci pláže, takmer tu je ešte Piramisa, za chvíľočku tu bude vidieť malý akvapark detský náš, tuto je plážový bar Piramisy, ktorý môžete tiež užívať samozrejme ako hostia hotela Luxury. Ale náš plážový bar bol, myslím si, lepší trošku na inej úrovni. Uvidíme aj ten za chvíľočku. Toto je aquapark. This is aquapark of the Luxury Hotel, Luxury Resort. The blue building on the left are bathrooms, bathrooms on the beach. And this is the Luxury Hotel beach. It's the very same beach as the beach of Piramisa, as it used to be one hotel before. And we are almost at the very end of the resort itself, and on the left side you will see the beach bar, which also serves as a la carte restaurant. One of the a la carte restaurants. There are two of them in the Luxury resort and 4 or 5 in Piramisa. This is it. Takže toto je náš plážový bar, ktorý vlastne slúži zároveň ako a la carte, tam ešte diving center napravo. Ten plážový bar slúži ako jedna z a la carte reštaurácií, jedna z dvoch a la carte reštaurácií u hotelu Luxury, a Piramisa ich má 4 alebo 5 a môžete používať vlastne, alebo užívať všetky, stačí sa zabukovať. Nebol tam žiadny limit na užívanie, každý večer ste vlastne mohli ísť do týchto a la carte reštaurácií. Tu na už je koniec, tu je pláž. Videl som tu ešte nejakých odvážnych šnorchlistov, tu najvraj dosť slušný korál, ale je to úplne mimo dosah plavčíka.
mimo dosah všetkého, takže sa mi to zdala trošku taká moc divočina a samému sa mi tam nejak do toho moc nechcelo ísť, takže vlastne štrnkoval som len na úrovni toho plážového baru a teda maličko bližšie sem, nie veľmi ďaleko. So there is going to be some snorkeling here. There are some corals, I heard, quite good corals, but it's out of the reach of any lifeguard of the hotel resort, so it's maybe for more adventurous people. But I didn't have any sparring partner for this, for the snorkeling here in this area, so I didn't snorkel too much. And the coral, I don't know how really attractive that is. Now we are almost at the very, very end of our journey because we need to return the cart back, and we will make a loop soon and we will go back to our resort. Takto sme úplne už v divočine takmer a ďalej za to zákrutou ešte nasledujú ďalšie rozostávané hotely a úplne na konci, a myslím, že tam sa nedá dostať po tejto ceste, tam je ešte zo pár hotelov, ktoré patria teda k SAHL HASHEESH. A tí by ste museli ísť z hornej časti, vlastne z hlavnej oficiálnej cesty, teraz sa otáčame a vracame sa naspäť. Takže ďakujem za pozornosť a pozrite si nejaké ďalšie videá, ktoré sú z tejto oblasti, ktoré mám na svojom kanáli. So we are returning back to the resort. Thank you for your attention, and you can have a look at some other videos from SAHL HASHEESH on my channel. Thank you and goodbye.